zatiaľ? No, spomínali ste, že sme sa stretli na Beckove. Ja som v ten deň tých hradov prešiel trochu viac. Aha. A skončil som na Lietave a tam nás chytila taká menšia búrka. A presne som si uvedomoval, že no, nejaký ten bleskozvod by sa sem hodil. Predsa je to vysoko. No, tak A to vás inšpirovalo k tomu, že ste sa rozhodli? Ja myslíte, že som nejaký tajný milovník bleskov? Nie, práve, že tajný milovník hradov. Asi si povedali, musíme hrady ochrániť, ale aby bolo čo chrániť, tak tie hrady treba najprv opraviť. Nehovorme o oprave, hovorme možno o obnove a konzervácii, naozaj, aby sme boli aj v takej tej pamiatkovej línii, lebo v prípade niektorých hradov alebo časti stavieb, časti tých ruín, nepoznáme reálne, ako vyzerali. To znamená, že nie je možné si to obnoviť len podľa toho, ako si to predstavujeme. Čiže v tomto musíme byť naozaj striktní. To, čo nepoznáme a máme na to prostriedky, môžeme zakonzervovať, aby to nejakým spôsobom neohrozovalo zvedavých návštevníkov. No a to, čo vieme, ako vyzeralo na základe rytín, alebo jednoducho to, že sa to zachovalo v nejakej podobe, možno ešte desiatky rokov spätne, čiže sú nejakí pamätníci a sú na to finančné prostriedky alebo zdroje, tak to môžeme obnoviť. To je naozaj to podstatné, aby sme si v úvode povedali. Aby ste teraz chodili, aby ste vybrali, že ako toto obnovíme, na toto máme, na toto nemáme? Nie celkom tak. Je to reálne tak, že áno, v tomto období sa začína historicky najväčšia obnova hradov na Slovensku. To je fakt. S tým, že niektoré vstupujú do takej postupnej obnovy prostredníctvom regionálneho operačného programu. My máme ambície sa uchádzať v rámci norského finančného mechanizmu s niektorými. No a je tu ten náš projekt, ktorý sme s kolegami z UPSVARu a Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny vymysleli. To znamená, že spájame obnovu a zároveň aj aktivitu pre nezamestnaných. Väčšina z tých peňazí, z tých zdrojov je z európskych štrukturálnych fondov, čiže nie je to z rozpočtu. No a je pravdou, že takéto objekty jednoducho teraz vyhľadávam, alebo som si urobil takú letnú obliadku alebo turné po slovenských hradoch. Spojil som príjemné s užitočným, no a budúci rok ich možno bude 10-15 spolu s tými ďalšími. No, v najbližších rokoch do 30 hradov sa začne s veľkou pravdepodobnosťou postupne obnovovať a to je naozaj absolútne nebývalá vec. A ja to považujem za veľmi, veľmi dôležité v rámci obnovy kultúrneho dedičstva. No do akej miery tam príde k tej obnove? Znamená to teda, že okrem toho, že ako tie skaly dajú na miesto, odkiaľ vypadli, že tam pribudú nejaké informačné tabule, že sa to celé dá do podoby takej, aby sa turisti mohli potešiť, poinformovať, keď navštívia ten hrad z Rucaninu? Princíp je ten, ako som už na začiatku povedal, ono sa to odlišuje podľa toho stavu nejakých historických dokumentov, samozrejme aj podľa finančných prostriedkov. Toto je naozaj beh na dlhšiu trať. My máme 300 hradov na Slovensku, respektíve to sú aj hrádky a už len terénne vyvýšeniny. Jednoducho to, že vieme, že tam niekedy niečo stálo. Niečo vyše 100 je takých, že v zachovalom alebo torzálnom ruinnom stave. A presne vo vzťahu k tým ruinám chceme naštartovať tento proces a zdá sa, že sa nám celkom darí. A cieľom je to, čo ste čiastočne naznačili. To, čo je nebezpečné zakonzervovať, to, čo je možné čiastočne obnoviť, vniesť tam život, vniesť tam nejakú infraštruktúru, pamiatkový archeologický výskum jednoducho predpokladá, že sa tam aj môžu objaviť nejaké zaujímavé nálezy, aby som bol veľmi rád, kde sú tie možnosti, aby vznikli aj nejaké menšie expozície. Samozrejme, informácie pre turistov, lebo ja tvrdím, že toto môže byť mimoriadne zaujímavé nielen pre vzhľad krajiny, nielen pre našich nezamestnaných, ktorí získajú prácu, nielen pre našu národnú hrdosť, ale aj pre cestovný ruch. Ja som sa v televíznych novinách sme teda uvádzali aj reportáž, kde sa pýtali ľudí, že či by išli pracovať na hrad a väčšina sa odpoveď bolo, že áno, nemajú s tým problém, jasné. No, pokiaľ ste sa ich opýtali len to, že chcete ísť na hrad, tak podľa mňa všetci povedali, áno, aj pracovať. Jasné. Takže s akými reakciami ste sa vy stretávali, keď ste prišli s tým, že nezamestnaní budete pomáhať pri obnove hradov? Obnova je to? Môžeme povedať obnova. No my už máme 2 pilotné projekty. Toto už nie sú len slova, toto, čo teraz hovoríme z mojej strany. Máme hrad Uhrovec, rodisko Štúra a Dubčeka a Šarišský hrad na východe. Ja som bol na oboch. Je tam dokopy 50 nezamestnaných a tí ľudia reálne robia. Mám pocit, že boli celkom spokojní, keďže sa so mnou aj fotili, aj sa podávali. Ale nie, reálne áno, veď naozaj
dostávajú celkom slušné peniaze, majú podľa mňa zmysluplnú prácu, získajú isté pracovné návyky a najmä podľa mňa robia v úžasnom prostredí, veď ktorý slovenský chlapec takou jednoducho tajúplnosťou nevnímal takéto zákutia hradné a vôbec takéto stavby. Tak budeme držať palce, aby sa čo najviac hradov obnovilo, ale my vás ešte nepustíme domov, pretože ešte sa vás popýtame, ak môžeme aj, ako sa cítite, opäť naspäť doma, ale späť, to... Áno. Niektorí kameramani ma už vítali s tým, že páchateľ sa vracia na miesto činu, takže... 10 rokov ste to strávili, že? Keď ma pamäť neklame, tak plus minus autobus. 6. do roku 2006 správne. Takže pozrieme sa na tých 10 rokov. Občerstviť si svoje spodmienky a nech sa páči, posaďte sa zatiaľ. Ďakujem pekne. Pána ministra tu máme ale kvôli hradom. Vyzeralo to tak, že sa z neho stane hradný pán, pretože pochodil ich po Slovensku a niekoľko. Sleduje tým obnovu, to sme si povedali. Prišiel s programom, ktorý zabezpečí, že sa zrekonštruujú, opravia a budú fajn. A nie je to len o peniazoch, je to aj o nápade, čo je naozaj dôležité, lebo za peniaze sa dá naozaj všetko. Ale čo ja som sa potreboval opýtať je, že dobre, teraz sa to opraví, a kto to bude udržiavať? Lebo ono, keď sa niečo opraví a 3 roky to zase bude zarastať trávou, tak ako, čo s tým? No, je to dobrá otázka, lebo ako sme sa rozprávali, ja keď chodím po tých hradoch, tak vidím z roka na rok, ako vypadávajú tie murivá. Nám to normálne chátra pred očami. Roky, 10 ročia sme sa proste o to nestarali ako spoločnosť. A ja chcem možno práve aj cez túto oblasť tak symbolicky dať najavo, že preboha, že Slováci, veď máme tu veci, na ktoré naozaj môžeme byť právom hrdí. Niečo, čo nie je v iných krajinách, niečo, keď sem prídu ľudia z Ameriky, tak pozerajú s otvorenými očami, pretože tá niekoľko stáročná história, to je pre Američana naozaj niečo nevídané. A my sme sa naozaj k tomu správali veľmi macožsky. A možno práve cez takúto tú magickú oblasť naozaj tých hradov, takúto záhadnú, opradené tajomstvami, príbehmi, povesťami, chcem tak symbolicky naštartovať niečo, aby sme ten vzťah k tomu kultúrnemu dedičstvu mali naozaj trochu iný. Aj taký ako v niektorých iných krajinách, kde sa naozaj o to starajú, pretože to potom následne aj prináša efekty. A nielen pre pocit tej národnej hrdosti, ale aj preto, že cestovný ruch sa rozvíja, sú to služby, tým pádom pracovné miesta a podobne. No a ono aj zaraďovanie do toho projektu, ktorý sme vymysleli s kolegami z UPSVARu a z Ministerstva práce na základe toho, že vždy požadujeme, aby buď obec, alebo konkrétne občianske združenie, naozaj ľudí, aktivistov, ktorí v vlastnom čase a niekedy aj za vlastné peniaze to v malom roky robili. A týmto chceme pomôcť, aby sa to rozbehlo. To sú práve tí garanti toho, že sa jednoducho potom o to budú starať. Že tam budú aktivity, podujatia, že tam budú chodiť deti na poznávacie tábory, že tam budú expozície pre turistov, aby videli, aký život na tom hrade bol, čo z tých archeologických nálezov sa jednoducho zachovalo. Čiže toto je aj moja myšlienka, že nielen niečo urobiť, či už čiastočná obnova alebo konzervácia, ale jednoducho vniesť tam postupne aj nejaký život a nejaké aktivity. Ja tým narážam ešte na jednu vec, že sa začalo hovoriť v tomto vašom programe o tom, že hrady, ktoré patrili pod štátne lesy, by teraz mali patriť inám. Niekoľko desiatok lesov, teda niekoľko desiatok hradov je vo vlastníctve s pozemkami štátnych lesov. Čo je v celku logické, že ich zameranie, ich core business je trošku iný, čiže oni sa naozaj prirodzene o to nestarajú, aj keď sú vlastníci. A z hľadiska pamiatkového by to mali robiť, no ale tak ťažko ich nútiť, čiže ono tá iniciatíva už začala aj kedysi dávnejšie, ale jednoducho nejak to stálo. Teraz sme to naozaj, ja som to osobne inicioval aj s ministrom Šimonom, čiže rozbehlo sa to tak, že predpoklad, že v priebehu niekoľkých mesiacov by postupne mohlo dôjsť tam, kde je záujem, postupnému prevodu vlastníctva zo štátnych lesov na obce. A to je super, lebo pochopia, že ako máme svoj hrad, môžeme prilákať turistov, budeme sa o to starať. Paráda. Má to svoje. No bol by hlúpy starosta alebo zastupiteľstvo alebo obyvateľia tej obce, ktorí by niečo také nevyužili. A nebude sa vyhovárať na to, že nie sú peniaze a budem vám neustále klopať na dvere. No pán minister, slúbili ste udržovať a z čoho peniaze, rozpočet? Isté, dá sa aj takýmto spôsobom pristupovať, ale aj teraz, aj cez víkend som bol na východnom Slovensku zasa, tak bol som aj na miestach, kde vidím, že tá obec je vyslovene aktívna, kde napríklad je združenie, keď hovoríme o hrade Zborov nad Bardejovom, úplne nádherný, úžasný objekt, naozaj všetkým vrele odporúčam.
A mnohí východňari, keď videli tie fotky nádherné, tak boli prekvapení a povedali, Ježišmaria, tam som ešte nebol, musím sa tam ísť pozrieť. A tam je úžasná spolupráca toho občianskeho združenia s obcov. Tá obec si uvedomuje, že to je jednoducho dôležité a naozaj to môže pomôcť v budúcnosti obrovským spôsobom rozvoju tej obce. Ako malý chlapec, vy ste, neviem, či som vám totiž to vstúpil do takého rozhovoru, že ste o hradoch sa rozprávali. Spomínali sme na Markízu. Áno. Áno, Dobre, teda z môjho pohľadu.